Tak ahojte, vitajte pri ďalšom videu. Dúfam, že ste sa ďalej učite po nemecky. Dnes by som vám chcela vysvetliť niečo, čo je dosť zložité na vysvetlenie. Chystám sa na to už dlho, ale kto sa chce dostať ďalej od tej jednoduchej nemčiny, musíme si to nejak povedať, musíme si to nejak skúsiť pochopiť. Ja sa to pokúsim vysvetliť najlepšie, ako viem. V prvom rade dnes sa porozprávame trošku o podstatných menách. Veľa doteraz v mojich videách ste mohli vidieť o slovesách. Dnes budeme hovoriť o podstatných menách. Čo už vieme o podstatných menách v nemčine? Vieme, že sa píšu veľkým písmenom, pretože sú podstatné. Áno, prvé písmeno je veľké. A pred každým podstatným menom musí niečo stáť. My keď sa tu nemčinu učíme, ak máte nejakú učebnicu nemčiny, alebo ak máte slovník, tak určite ste si všimli, že pred každým podstatným menom je člen, a to je člen der, die a das. A tu nám vznikajú, alebo tu nám začínajú vznikať problémy s nemčinou, pretože der nám predstavuje mužský rod, čiže znamená ten, a všetky podstatné mená, ktoré budú mať pred sebou der, budú mužského rodu. Die nám bude predstavovať ženský rod, to znamená všetky podstatné mená, ktoré majú pred sebou die, budú ženského rodu. A potom tu máme ešte das. To znamená, že všetky podstatné mená, ktoré nájdete v slovníku s, tomu hovoríme určitý člen, s určitým členom das, budú stredného rodu. A teraz, ak si začnete všímať tie členy, zistíme, že rody v nemčine sú úplne odlišné od rodov v slovenčine. To znamená, že napríklad skriňa je u nás tá, ale u nich je der Schrank. Stolička je u nás tá stolička, čiže my ju máme v ženskom rode, ale u nich je der Stuhl, čiže je ten stolička. A toto nám funguje na veľmi veľa podstatných mien, napríklad ten byt po slovensky, po nemecky je to die Wohnung. Áno, je to tá byt. Takže tu nám vzniká problém, pretože ak ja chcem hovoriť správne nemecky, idem si po druhú fixku, ak ja chcem hovoriť nemecky a neviem členy, čiže neviem, aký člen má podstatné meno, neviem hovoriť gramaticky správne. Ak by sme si to porovnali so slovenčinou, v slovenčine hovoríme kto čo, stolička, koho čoho, stoličku, komu čomu, stoličke. Vidím koho čo, stoličku. Zoberiem si slovo stolička a mením tie prípony A, E, O, U. V nemčine sa mi slovo meniť nebude, bude sa mi meniť člen, ktorý je pred podstatným menom. To znamená, že ak ten člen tam nedám, nebudem hovoriť správne a budem hovoriť mám brat, sedím na stolička a podobne. Takže, toto je prvá vec, ktorú by sme potrebovali vedieť. Ďalej si potrebujeme vysvetliť, že v nemčine máme určitý člen der, die, das, ale máme aj neurčitý člen, ktorý vlastne sa podobá na to na jedna, ein, lenže neznamená jedna, ale znamená neurčitý člen, nejaký, nejaká, nejaké.
Kto vie anglicky, lepšie sa mu to bude chápať, pretože tie členy sú približne rovnaké ako v angličtine, to použitie, ako to d a e a n. Ale kto anglicky nevie, posnažím sa mu to teraz vysvetliť. Takže, there did us je člen určitý. Keďže je to člen určitý, vyjadruje nám, že niečo je určité, čiže je to už známe. Známe, nepíšeme žiadna fixka. Je to už známe, poznám to. Hovorím o tom druhýkrát. Áno. Pomôcka, pozor, neprekladá sa to tak naozaj, ale pomôcka, ak neviem, či tam má byť člen určitý alebo neurčitý, pomôcka je, že si ho môžem preložiť ako ten, tá, to. Lenže nemám iba člen určitý, ale mám aj člen neurčitý. A to znamená, že člen neurčitý je to neurčitý člen. Neurčitý člen znamená, že ho použijem vtedy, ak je vec neurčitá, neznáma, hovorím o nej prvýkrát. Neurčitá, neznáma, hovorím o nej prvýkrát. Môžem mať pomôcku, tak ako tu mám pomôcku, ten, tá, to. Tu mám pomôcku, že si ju môžem preložiť ako nejaký, nejaká, nejaké. Akú formu má tento člen? Tento člen má formu ein. To znamená, ak je niečo der, neurčitý člen bude mať ein. Ak je niečo die, neurčitý člen bude mať eine. Ak je niečo das, neurčitý člen bude mať ein. Pozor, upozorňujem vás, zatiaľ sa nachádzame iba v prvom páde. Dúfam, že stihnem ešte aj ďalšie video urobiť. Tam by som vám chcela vysvetliť prvý a štvrtý pád, po prípade ostatné pády. Nachádzam sa zatiaľ iba v prvom páde. Trošičku si musíme zopakovať slovenčinu. Na prvý pád sa pýtam, kto čo. Takže ešte raz. Pred podstatným menom v nemčine musí stále stáť buď určitý člen, buď neurčitý člen, alebo aj privlastňovacie zámeno, môj, tvoj, jeho, jej, alebo tam môže stať aj číslo, alebo tam môže stať ešte aj kein, čiže žiadny, ale stále tam musí niečo byť pred tým podstatným menom. Máme potom výnimky, kedy môžeme člen vynechať, to bude zase námet na ďalšie video, ale okrem týchto výnimiek stále pred podstatným menom niečo je. A to ten člen mi ukazuje, v akom páde sa to podstatné meno nachádza a aký má rod. Takže vieme, že sú podstatné mená der, die, das, mužský, ženský, stredný rod. Tieto podstatné mená sú iného rodu v nemčine ako v slovenčine. A treba sa to, ak chcete, podľa toho, ako veľmi dobre chcete hovoriť nemecky, ale ak chcete hovoriť nemecky gramaticky správne, je dobre učiť sa slovičko s členom, ako keby to bola časť slovička. Ako keby to bolo slovičko samé. Áno, netreba sa nad tým veľmi zamýšľať, netreba si to hovoriť, aha, slovenský je to die, po nemecky je to der, proste der Schrank bude skriňa. Sú rôzne mnemotechnické pomôcky, ktoré nám môžu pomôcť, ako sa tie členy naučiť. Napríklad písať si to farebne. Písať si farebne do stĺpcov. Všetky, ktoré sú der, píšem si do jedného stĺpca červeným. K
ktoré sudy budem písať do ďalšieho stĺpca zeleným, ktoré sudá budem písať čiernym a môj mozog si bude zvykať na to, že der je červené a tak ďalej a bude priraďovať túto farbu týmto členom. Ale stále by bolo dobre, keby ste si už tieto farby používali. Čiže keď čítam napríklad nejaký text a vidím, aha, toto slovičko je der, počiarknem si ho červenou, toto slovičko je di, počiarknem si ho čiernou a tak ďalej. Potom sú rôzne iné, že si to nejak musím pospájať, dávam si ich do spoločných skupín. Tomu sa budeme tiež venovať neskôr, pretože dnes, čo by som chcela a čo je cieľom tohto dnešného videa je, aby ste vedeli, že kedy použijem určitý a kedy použijem neurčitý člen. Toto je predpokladom všetkej ďalšej gramatiky. Takže už viem der, die, das, určitý, potom mám neurčitý, ein. Mám asi zle zmazanú tabuľu, preto mi nechytá fixka, ja tam dopíšem potom k tomu videu, áno, papierik. Eine, ein, čiže mám neurčitý člen. A teraz, kedy pomocka ten je určitý, nejaký je neurčitý. A teraz, preto sa to vysvetľuje tak ťažko, že použitie určitého a neurčitého člena závisí stále od situácie, v ktorej sa nachádzate. V každej jednej situácii, v ktorej ste, závisí to od tej situácie, či použijete určitý a neurčitý. A preto ťažko nám opísať každú jednu situáciu, v ktorej sa budete nachádzať a povedať, aha, to bude určitý, to bude neurčitý člen. Ale pokúsime sa uviesť aspoň príklady. Takže, napríklad sedíte niekde a chcete povedať, aha, tam je nejaký pes, lebo je to zvláštne, že je tam nejaký pes. Ale hovoríte o tom psovi prvýkrát, je to pes, ktorý je pre vás neznámy. Použijete ktorý člen, keďže je pre vás neznámy? Neurčitý, čiže poviete, sieh, dort ist ein Hund. Pozri, tam je nejaký pes. A budete ďalej hovoriť o tom psovi a budete ho ňom hovoriť už druhýkrát, takže poviete, der Hund ist groß. Ten pes je veľký. Hovorím o ňom druhýkrát, použila som člen ktorý? Určitý. Ale ak sedím a chcem povedať, pozri na to dieťa tam, na konkrétne dieťa, nie na nejaké, tak poviem, sieh das Kind dort, pozri to dieťa tam, das Kind, použijem člen určitý. Dajme tomu, že sa mi pokazil počítač a ja to hovorím niekomu, kto rozpráva nemecky, čiže mu hovorím, potrebujem počítač, je to zatiaľ je to pre mňa jedno aký, zdôrazňujem fakt, že potrebujem hoci aký nejaký počítač, použijem člen ktorý, použijem člen neurčitý, čiže ich brauche einen Computer. Prečo einen si povieme v ďalšom videu. Ale už keď som si počítač vybral a ukazujete kamarátovi, že pozri sa, ten počítač kúpim, tak poviem, den Computer, kaufe ich. Alebo der Computer ist gut, tento počítač je dobrý. To znamená, že použijem člen určitý. Podobne, idem si kupovať tričko. Viem, že potrebujem tričko, nemám vôbec zámer alebo predstavu, aké tričko chcem kúpiť, akurát viem, že potrebujem. A prídem do obchodu a predavačka sa pýta, was wünschen Sie? A ja hovorím, ich möchte ein T-shirt. Chcem nejaké tričko, použila som aký člen? Použila som člen neurčitý. Ale predavačka príde, povyberá mi trička a pýta sa, welches T-shirt nehmen Sie? Ktoré tričko vezmete? Vezmete si, ako kúpite? A ja hovorím, das T-shirt. Toto tričko. Použila som člen určitý. A skúsme ešte jeden príklad. Ste niekde medzi mnohými ľuďmi a niekto odpadne, príde mu zle. Vy potrebujete lekára a hovoríte, potrebujeme lekára. Akého lekára potrebujeme? Potrebujeme nejakého lekára alebo toho lekára. Potrebujeme lekára nejakého, je nám jedno aký. To znamená, že povieme, wir brauchen einen Arzt. Použijeme člen neurčitý.
Ale ak ste u lekára, alebo dajme tomu v tej budove, a niekoho stretnete, on sa vás pýta, vás Max Duhír, čo tu robíš? A vy hovoríte, idem navštíviť lekára, alebo idem k lekárovi, ktorý člen použijeme? Určitý, čiže ich bez uche, den arzt. Určitého lekára. Pre opatrovateľky by mohla byť možno takáto veta. Ak idete váriť, potrebujete hrniec. Je vám jedno, aký hrniec ste prvýkrát v tej rodine. Neviete ani, kde majú hrnce, tak použijete ich brauche a einen Topf. Je vám jedno, aký, vy si potom vyberiete, len chcete dať najavo, že hľadáte hrniec hoci aký. Ale ak už tie hrnce poznáte a viete, že chcete ten taký, ja neviem, veľký alebo malý, tak poviete, ich brauche den Topf. Potrebujem tento hrniec. Áno. Toto je podstata určitého a neurčitého člena. Čo by som vám poradila? Ak to vymeníte, nie je to až taká hrozná chyba. Ale nikdy, toto by som vám poradila, nikdy nemôžem použiť neurčitý člen, ak na niečo ukazujem, na niečo konkrétne. Áno, ak budete hovoriť, tento stôl je pekný, táto izba je veľká, tento televízor je nový, vtedy používam stále určitý člen, lebo keď hovorím o niečom konkrétnom, je určité. Ale ak hovorím o niečom, čo je nekonkrétne, tak ako som sa vám to snažila vysvetliť, vtedy je na mieste člen neurčitý. Takže toto je podstata používania určitého a neurčitého člena. Mali by sme si to nejak uvedomiť, že máme nielen ten určitý, ktorý je v každom slovníku, v každej učebnici, ak sa učíte slovíčka, ale máme aj člen neurčitý, môže tam byť aj prilasňovacie zámeno a tak ďalej pred tým podstatným menom. Toto je úvod. Áno, toto dnešné video je úvod do podstatných mien. V ďalšom videu si povieme už niečo o tom, že sa tieto členy menia v závislosti od týchto pádov. Toto, čo sme si dnes povedali, platí pre prvý pád, čiže der v prvom páde je ein, die je v prvom páde eine, das je v prvom páde ein. Čiže skúsime si ešte také krátke cvičenie. Čiže keď je niečo, keď stôl je der Tisch, neurčitý člen bude mať aký? Ein Tisch. Ak je skriňa der Schrank, tak neurčitý člen bude mať ein Schrank. V prvom páde, áno, das ist ein Schrank. To je nejaká skriňa. Was ist das? Je to der Filzstift, lenže my o ňom hovoríme prvýkrát, tak povieme das ist ein Filzstift. Ak by sme o ňom už hovorili druhýkrát, tak povieme der Filzstift ist grün. Was ist das? Je to Tafel. Tafel je die, lenže ja hovorím o tejto tabuli prvýkrát, takže hovorím das ist eine Tafel. Die Tafel ist klein und weiß. Tabuľa je malá a biela. Čo by sme tu ešte mali? Tu máme záclonu. Was ist das? Das ist eine Gardine. Je to nejaká záclona. Die Gardine ist weiß. A takto ďalej a ďalej. Pozor, zatiaľ sme v prvom páde. V ďalšom videu sa vám budem snažiť vysvetliť pád štvrtý. Po prípade možno si povieme niečo aj o treťom. No a ďalšie video, alebo ak by ste niekde našli, máte nejakú učebnicu, hneď več zvykne to byť v tých prvých lekciách, sa to volá, že vynechávanie člena. To je tiež veľmi dôležitá gramatika, aby ste si uvedomili, že kde ten člen má byť a kde ho môžem vynechať, kde by vlastne nemal byť. Pretože ak viem, kde člen vynechať môžem, viem všetky ostatné prípady, kde ten člen musí byť. Takže máme námed na ďalšie dve videá. Prajem veľa chuti a síl do učenia nemčiny. Majte sa pekne.